Takže, ahojte tu prča. Dlho som netočila, pretože som pondelok prešla z Pezinka. Pezinok ani Trnov si nepamätám. Pamätám teraz, mi to ráno znamená doktorka, keď som bola doniesť papiere. Nereším, prečo som tam bola. Nepamätám si. Kašlem na to. Akurát tak, čo sa stalo, že mi doktorka zvyšila hladinu. Teda zvyšila mi jednu tabletku a znižila mi inú tabletku. Teraz proste neviem, ako sa to volá, ale keď som si spomenula, tak vám to potom dopoviem. Možno počas toho rozhovoru. Ďalší problém je tu taký. Nemusím to držať. Ďalší problém je tu taký, že ja mám vlastne lieky na depresívne epizódy. Ale tieto depresívne epizódy sa u mňa nejako častejšie objavujú. Mám strašne častejšie depresie, mám nutkanie sa zabiť a podobné veci. A spôsobuje mi to veľké problémy tým, že proste nedokážem fungovať v normálnom živote, pretože ako tie depresívne epizódy spôsobujú to, že som mimo, mám výpadky pamäti pri tých depresívnych epizódach. V tých depresívnych epizódach môžeš byť smutný, nervózny, agresívny, hociaký. Že úplne ale sa to riešiť nedá. To depresívne epizódy. Hlavne ďalší problém je to, že ako som to ďalej čítala, tak mám mnoho počiatku. Neviem, ako bolo v Pezinku, ale viem, že som to mala dosť kamarátok, ale moc si toho nepamätám. Pamätám si ten koniec a proste bolo to super. Pamätám si to rozlúčovanie a toto, ale inak si nepamätám ani Trnavo, ani Pezinok. Proste nepamätám si ani keď som tam išla, nepamätám si vôbec dní pred, pamätám si Vianoce a to máš 13. takže tak trošičku to je popletené v tom mozgu. Ale to sa stáva, mozog si nejaké veci nejaké veci akoby vymaže, niektoré nechá a proste ten mozog to robí ako obranu samozrejme. Akože mozog a jeho obrana je veľmi ťažká úloha. Nikdy som sa tým nejak nezaoberala, ale začínam rozmýšľať, že skúsiť sa nad tým trošku popozerať sa nad mojou diagnózou, skúsiť pozisťovať viac, skúsiť sa do toho tak trošičku zabrať a zistiť prečo, čo, ako, kde. Akože viem nejaké základy, prečo to deje, ale úplne by som chcela vedieť, ako napríklad ten mozog ovplyvniť, aby tak nevymazával tie veci, aby som na veľa veci nezabudala. Stávajú sa rôzne také situácie, rôzne také stavy a proste rôzne veci, kedy ten život je ťažký, je náročný a ja mám teraz tak v poslednej dobe také od tej, čo som vlastne prišla z toho Pezinka 13. tak odtedy mám vlastne také depresívne epizódy, že sa mi stávajú, že proste mám chvíľu depresie, chvíľu som v pohode. Depresívne epizódy nie sú dlhotrvajúce, napríklad ako depresia. Depresia je dlhotrvajúca, je chronická. Depresívne epizódy sa objavia, keď sa objavia, ale oni zmiznú. Oni sa objavujú síce, že ako objavujú sa raz, 2 do mesiaca, aj niekoľkokrát do mesiaca, nielen 2-krát, ale stále tam je to, že to je taký kolobeh a proste zmiznú, vrátia sa. Ale depresia trvá dlhodobo a proste dlhodobo trvá liečba depresie. Na tieto depresívne epizódy mám 3 druhy liekov. Jedný antidepresíva, jedný antipsychotika a jeden neviem ani čo to je. Proste viem, že to mám v noci a to mi stačí. Nepotrebujem ani názvy, ani nič. Proste som rada, že neriešim to. Tá pamäť trošičku prekúháva, trošičku sa stáva, že niektoré veci si nepamätám. Veľa vecí som pozabúdala. Ale to stáva sa veci, že zabudnite na rodinu, stáva sa veci, že nespoznáte niekoho z rodiny a proste tieto veci sa veľmi reálne stávajú. A mne sa to začína trošku stáva častejšie, ale to v pohode, zatiaľ s tým nejako viem pracovať a nič sa nedieje také, že by som to nejako proste
nestáva sa tak, že by som nejako riešila tie veci tak ako stáva sa, že by som zabudala na nejaké veci úplne moc. Akože áno, stáva sa, že mi niektoré veci nejdú, že niektoré veci zabudnem, stáva sa to, že nemám nejaký záujem na niektoré veci. Ale tie veci sa tak celkovo striedajú a niečo ma baví, niečo ma nebaví, niečo, čo ma bavilo, proste teraz tak strácam na to záujem. A zase chytím niečo nové, zase sa vráti to, čo bolo predtým a zase takhle sa to točí. A to vlastne robí tie depresívne epizódy, že napríklad veci, ktoré vás bavia, vás nebavia. Spôsobuje to výpadky pamäte, spôsobuje to veľa problémov. Pre mňa teda dosť tým, že môžeš byť si smutný, môžeš byť agresívny, môžeš byť nervózny, môže ťa niečo trápiť a môžeš byť hlavne výbušný pri týchto depresívnych epizódach. A mne sa teda stáva, neviem, ale teda podľa toho, čo hovoria naši, tak asi niektoré veci nevyzerajú pri depresívnych epizódach najlepšie. Ale snažím sa tým bojovať tým štýlom, že proste rozprávať o tom, keď mám nejaký zblbý pocit, tak sa rozprávať. Moja doktorka teraz obvodná mi vlastne povedala, že keď mám nábeh, alebo keď cítim, že to má prísť, tak mám s niekým komunikovať a samozrejme v tom prípade nemám ostať nikdy sama. Mám niekomu ísť, alebo sa rozprávať s niekým, ale najlepšie je, keď sa niečo takéto stane, tak za niekým ísť, s niekým byť a riešiť to. Pretože ty keď si pri niekom, tak tie myšlienky sa síce točia v hlave a sú tam väčšie problémy. A nie je to úplne najlepšie. Jednu vec, čo som asi nehovorila pri teda stavoch mnohopočetky, tak mnohopočetka má 2 typy záchvatov. Lebo ja to aspoň tak hovorím, že ja mám 2 typy záchvatov mnohopočetnej poruchy. A jeden záchvat je taký, že neviem kto som, kde som, čo som, ako som. To je tá amnézia. Ale to trvá nejakú chvíľočku. Proste nejaké spomienky mi niečo vyvolá. Proste takto. A potom je druhý typ záchvatu, kedy sa všetkých bojím, každý mi chce ublížiť, niekto ma chce zabiť a niekto podpláca ľudia, blablabla. Úplne to všetko z detailu vysvetľovať nebudem, ale sú to 2 typy záchvatov, ktoré sa mi točili predtým, ja úplne som o tom nechcela rozprávať. Ale keď teda ideme do pravdy, tak sa rozprávam o všetkom. Nie som šťastná, akože takto. Mne niekto povedal, že skúsiť sa zbaviť toho, čo máš v sebe. Viem, že je to možno pre niekoho divné, ale sám človek, čo má mnohopočetnú poruchu osobnosti, alebo má niekoľko osobností, alebo má pocit a vie, že má niekoľko osobností, môže mať len 2, 3, tak znamená a vie ten človek, že sa toho nezbaví a nechce sa toho zbaviť, pretože pre niekoho to príde divné, že povieš, ja sa toho nezbavím, ja som si na to zvykla, ja ich mám rada a proste tieto veci. Niektorí ľudia to nepochopia z toho dôvodu, že proste sú chyby, kedy ten človek stráca mysel, stráca povedomie a veľa vecí sa stráca, ale čo som nechcel teraz povedať, veľa ľudí to nepochopí z toho dôvodu, že proste chceš sa liečiť, tak sa lieč tým, že proste bojuje proti tomu, čo máš v sebe. Toto je ako keby niekomu poviete, nechcem to prirovnávať ničomu, ale teda mám nejaké prirovnanie, ale neviem ho hovoriť samozrejme. Nechcem to prirovnávať ničomu, pretože je to človek, ktorý to zažil, to pozná. Človek, ktorý to nezažil, alebo nevenuje sa tomu, alebo nechápe týmto veciam, tak to nikdy nepochopí, prečo to takto je a prečo ten človek, ktorý sa tým chce liečiť, tak bojuje proti tomu, aby tie osobnosti zmizli. Človek, ktorý sa chce liečiť, sa chce vyliečiť tak, aby nevznikali tak často a neboli také časté výpadky. Ale každý človek, väčšina teda ľudí, ktorí to majú už dlhodobejšie, tak sú na tie osobnosti zvyknutí, sú nejako spojení, sú nejako prepojené tie osobnosti a je to také všelijaké. Takto, ešte tu mám takú mini otázočku, ktorú budem dávať aj do eteru. Každá tá osobnosť má nejaký viac menej svoj príbeh predtým, než prišla sem.
A ak by ste niekto alebo viacerí mali záujem sa teda na to spýtať alebo porozprávať sa o tom, budem to samozrejme točiť možno zajtra podľa toho, ako to budem cítiť, podľa toho, ako to bude vyzerať, že teda či chcete, nechcete, ale samozrejme budem bojovať s tým, aby tie osobnosti boli v pohode, aby to dopadlo tak, že ako sa vyjadriť, prepáčte, som nejako mimo, aby sa vám každá osobnosť skúsila vyjadriť a povedať, vám poviem svoj príbeh predtým, než sa objavila sem. A na ten príbeh je taký trošinku smutný, ale všetky tie príbehy sú trošičku také sklamané, také smutné a tie osobnosti fakt niečím si prešli, až dnes sa sem dostali. A uvidíme, či to pochopíte a čo na to poviete. Ja sama niekedy tomu nechápem, že takto ten život bol a proste si týmto museli prejsť, ale myslím, že to bude fajn a že všetko sa dá vyriešiť. Niektoré osobnosti sú tu čisto pre ochranu, čiže vznikli čisto pre ochranu. Niektoré osobnosti sem prišli a tie vám vedia povedať nejaký zo svojich príbehov predtým, než sem prišli. Takže čaute, budem to dávať teda ako otázky, takže uvidíme, koho to bude zaujímať. Viem, že som sa dlho neozývala, mrzí ma to, ale od 26 do 13. som bola tam, takže nemalo sa mi úplne ako dať točiť videá, ale teraz sa nabehnem na taký systém, že budem denne aspoň 1-2 videá natočím. Zajtra neviem, či budem točiť, idem pani doktorke na koleno, idem ich vypichať inekcie, po nej budem asi trošku taká prispadať, takže si prispím a keď tak na večer spravím nejaké videá 2. Dobre, čaute zatiaľ.